Keby vtedy bolo internet a takéto možnosti. No. Takže čau. Ako dlouho slibovaný tek. No, vidíte. Dokonca, hej, lebo píšu, že ako tá známa Abatisha liečiteľka stredoveká, dáka Hildegarda z Bingenu, predpisovala ľuďom túto bylinu za účelom liečenia rakovinových nádorov. Takže ešte aj proti rakovine. Otázky? No. No tak zajtra potom môžeme ísť. Au! Jaké je plemeno? On je čínsky a celý ze zvuky z okolia má telefonuje. Jaké je plemeno? Tak neviem, ešte neviem, či nejdem teraz tónom ešte do Lidla na chleba, lebo vážne chleba nemáme. Lebo ja som... No. A... Lebo ja v piatok, vidíte, som nakúpila síce, ale ja som nakúpila hlavne pomaranče, banány a čo som kúpila? Rožky. On nie, ale no a také sladkosti, somariny, jogurty. Pomička chu. Také čo dále vlastne. No. Jaké má tvoj mazlivý meno? Neviem, či zase vodu nechce. No to z české, takže som. Meno má Maximilián, dlhé ja ho veľa Maxíček. No tak, no. Medveď, Magzo. No tak potom zajtra ja sa ozvem, hej? Dobre, že kedy, ako čo. A ja môžem už ísť do roboty s takýmto... Jak menu přišel? Tak prišiel k menu... Čo? Prečo? K menu tak, že... No proste to vymyslela som a z začiatku sa to nepáčilo ako s takým, ale som povedala, že bude Maxom, taký Maxíky a ja ho tu udržal piškotu, takže tam tak je to. Som mal maličký psíček. No, to bol milé piškot. Je to holka nebo kluk, tak asi viete, keď sa volá Maxík, tak je to asi jasné, že je pes a ne fenka. Neviem, prečo som nechcela dievku, ale vtedy dievka, veľmi dievku. My natáčame video Pettek. Maxíčku, Maxo, ty čo stváraš, Maco? On je tu so mnou a natáčame spolu video. Snáď vidíte aj Maxa, lebo ak nie, tak bude ako kúlové. Ty nechceš, one? Že nevidíte Maxa, preto ho len tak nadvojhnutého, lebo je strašne malý. Jak dlouho svého mazlička máš? Je 7-ročný, takže ho mám vyše 7 rokov. 7 rokov aj pár mesiacov a dní. A hodín a minút a sekúnd a stotí. Ja poviem sa okej. Jak si ke svému mazličku přišla, tak já už od malička, jako od školky jsem milovala psy, chtěla jsem strašně psa, ale nie psy, jako teda. No a tak jedného dna jsem dostala tohletou belu. Víte, jako jsem narodil můj asi mesiac a pol. A ty nepiješ ten cibulový čaj? Čo medzi 2 mesiacov mal. A už taký maličký. Čo? No. A vlastne sme ho mali z takého jedného bazáru. Obchodíku s psískama, ako zviera lekárajna. No to, že ten, ako sa to volá, že predával ryby a tak stade. Tam bol... No ja neviem, skade je proste, ja neviem. Jakej staré je tvoj mazliček? No tak má 7 mesiacov, že láska. Jaké vlastnosti má tvoj mazliček? Vlastnosti lenivý, furt musí spať, furt musí ležať. Ty si človeky najedla nič? Iba kakao. No, môžeš mi niečo dať. Je lenivý a nechce vôbec bežať. Za piškôtami je strašne nervný, keď nechce bežať. No, dobre. To strašne milé piškôty, len za nimi behá, za nimi nič nebehá. Ani za loptou, ani za papekom. Tak to je také čudné.
So pro tebe tvoj názniček znamená, po mne znamená všechno. Já ho miluju. Miluju ho. Je strašně krásný. A když je kousek chlučky, má zápal očka, co je 4 hlučkou a zápal uška od 5 hlučků. Takže to je také smutné, že má ale toho na to všetko. Ale ja ho mám plné. Neviem, čo by som robila, keby som to nemala. To bolo prasedlo. No. Chrápe strašne, to je ešte jeho vlastnosť. Strašne chrápe. To, keby ste počuli... Kde ty sa môžeš zodvihnúť? Jaké má tvoj mazlíček? Ale tú cibuľu už není. Toto je vôbec... Jaké má tvoj mazlíček? Predpisy? Prezývky. Maxíček, paxíček, taxíček, piškotík, zdochlíak, lenivec, A nechcela by si oný gríz, ale by sme museli ísť hore oné. Lidlu? Nie. Zuzá má asi oný. Ja som si myslela, že ideme do Lidla. Tak nič. No. Tak poďme vypýtať tvoj oný. mazlíček? No choď. Pobýva v byte, ako chodí von, ale spí v byte, No je v byte. Poď. Poď ty, nie, ja točím. No a toto spí vedľa mňa. Tam je jeho. Chodíš nebo chtěla bys se svým mazlíčkem na nějaké soutěže? Ne, nechtěla, ani jsem nechodila a víš, že nechtěla. Jako, dávno to nechtěla. Máš občas pocit, že je to úplný No makor? áno, ja reku, že už oný spať ste šla, či čo. Neotravujem oné. Vôbec. Že, toto, že idem hore k Zuze vypýtať oný gríz, lebo vypína oné, že, lebo máme mlieko a nemáme gríz. Není má blbý, ja ho milujem. Ale keď ma nasere, keď mi vyskočí na posiel z ničoho nič a začne mi odizovať ruku, tak to je už fakt homo. A poviem mu, ty debil vylez. Není to akože homo, ale je to všetko normálne. A zničil už něco. Když byl ještě malý a já jsem byla tiež malá, spala jsem na poschodové posteli. Ja som sa tam furt, čo si zigrgol, ja som sa tam furt dávala a raz som prišla zo škôlky s maminou a celá tá pokrývka, čo máte na paplomu, tú odloku, čo na to dávate. Neviem, ako sa to teraz povie. Je to za mnou. No a tej, čo som na vankúšoch, tak to celé roztrhal a doteraz to mám. Co sa vám spoločné, a posledná otázka, čo sa vám spoločné prihodilo? No, výnimočného. No tak nám sa to výnimočného asi veľa, ale ja to tu všetko nechcem, akože veľmi rozkladať, ale poviem vám jedno. Príde si domov zo školy a on lehávuje na mojej posteli, povie mu choď dole a on začne. A on a také bol. No, to si robil ty. Teraz na mňa nezíra jak na debila, okej? No, potom zíde a otočí sa ku mne zadkom a dá chvost dole a odíde. No a potom ešte zase mi vylezie na postel a potom spolu normálne ležíme. Lebo mu to leží na posteli bez môjho dovolenia. To je také hnusné.
No, takže to bolo celé video. Myslím, že sa vám páčilo, alebo dúfam, že sa vám páčilo a čau. A tento pes už to nevydrží. No Maxi, ukáž sa do kamery, aby ťa lepšie videli zblízko. No videli ťa zblízka, ťa nevideli, láska. No vidíš, no aj to ide zle. No vám sa nechce ukázať, ja sa lenivý. No.